Takže vítame vás teda pri našom podcaste po škole. Dneska sme tu s našou pani učiteľkou angličtiny, teda konverzácie v anglickom jazyku. Pani učiteľkou Agneso Sabolovo, vítajte pani učiteľka. Ďakujem pekne. No a my sme si nás pripravili takých pár otázok, jednak čo možno nás študentov zaujíma a možno také spestrenie toho nášho našej televízie Gimoš, takže ste pripravená? Nič iné mi neostáva, očividne. Aké máte pocity? Zmiešané, Janka, a potom vám poviem, ako to budú. Snáď, kľudne, keď niečo, akože ja som tie otázky tak vymýšľala, že som sa snažila tak, aby to bolo samozrejme, ak niečo, tak ma kľudne stopnite, alebo tak. OK, odídem proste jednoducho. Môžete, kľudne, trestnú dverami v pohode. Takže, mám prvú otázku, začíname tak zľahka. Dobre. Takže prvá otázka je, že ako ste sa dostali k učeniu a či to bola stále vaša voľba? Nie. Jednoduchá odpoveď nie. Dostala som sa k učeniu tak, že som to vyštudovala, ale pôvodný plán nebol takýto. Pôvodne som si myslela, že vyštudujem jazyky, lebo to jediné ma bavilo, keďže mám angličtinu, francúzštinu. A myslela som si, že budem robiť prekladateľstvo. Lenže nejako z toho prekladateľstva tak zišlo počas toho vysokoškolského štúdia a potom prišla možnosť učiť, tak som išla do toho, ale ja som si predtým stále že v živote nebudem učiť. Takže taký menší zvrat, ale všetko, to sa mi už viackrát potvrdilo, čo som povedala, že v živote, tak väčšinou to je naopak. Takže tak som sa nejako dostala k učeniu a začala som tým pádom hneď po vysokej škole učiť. A asi ma to celkom aj chytilo. Sice mala som tam aj menšiu pauzu od učenia, kedy som skúšala IT sféru, to nazveme, ale to bolo len 3 mesiace, myslíte si? A vtedy som si tak uvedomila, že nie, toto nechcem robiť, naozaj chcem učiť. Tak vtedy som sa tak v tom utvrdila, že chcem učiť. A stále od začiatku ste vedeli, že to bude akože na stredoškolákoch, na gymnazistov? Áno, skôr som bola nastavená na strednú školu a skúsila som aj tú základnú, keďže som predtým učila na škole, kde bola aj základná, aj stredná. Bol to 1 rok na základnej škole a vtedy som sa tiež v tom utvrdila, že toto nie je moja cesta. Takže skôr tá stredná škola mi viac vyhovuje ako základná škola, určite. A čím to je? Je to tým, že tí študenti sú takí viacej vyspelí, že viete s nimi akože na inej možno úrovni, nemusíte? Asi to bude aj tým, že sa s nimi už viem tak viac dohodnúť, to nazvem. Aj keď veľa ľudí mi hovorí, že máš to ťažké, nie? Pubertiaci, neviem čo všetko, ale neviem, proste ja už tých stredoškolákov, aj keď prídu ako 15-roční na stredné školy, ja už ich beriem ako už takých malých dospelákov, že už keď aj napríklad vyberú si to gymnázium, alebo dobre, aj tu teraz máme aj odbornú školu, že už sú trošku ďalej v tom svojom živote, tak beriem to tak, že dá sa s nimi dohodnúť, dá sa s nimi nejako komunikovať. Takže asi možno preto som takto nastavená na strednú školu. No, takže mám tu otázku po anglicky trocha. OK. Samozrejme musíme využiť večerku angličtiny, inak to je aj môj najobľúbenejší predmet, ja v ničom inom nie som. Chcete zmaturovať, čo? Dobre, snažím sa o to, ale nie, fakt hovorím vám úprimne, že tiež mám to takto nastavené na jazyky, ale mám teda otázku, že čo je vaša nejaká guilty pleasure, ktorá vám vždy zlepší deň? Guilty pleasure. Good question. Ťažko povedať, ale to je taká myslím, že stále mi zlepšia deň moje deti, musím povedať, aj keď ma ide ma to stále akože niekedy menšie šialenstvo doma, ale proste potom, keď ich vidím a keď viem, že ich mám, tak toto je asi také moje, ale nie som asi necítim sa guilty za to, že ich mám, ale guilty sa cítim skôr, keď som k ním zlá. Vtedy sa cítim skôr guilty, ale asi oni mi vždy vedia tak zlepšiť deň, aj keď je to ťažké. A takisto aj študenti v škole, musím povedať, že niekedy fakt, keď mám veľmi zlý deň a niektorí študenti, keď iba stačí nejaká jednoduchá otázka a proste potom si vedomím, že wow, dobre, už mi je lepšie. Aj toto je celkom fajn, keď takže v škole, myslím. No, to je pekné. To som vďačná za všetkých svojich študentov, fakt, akože. Máte nejaké svoje Teacher X, teda veci, ktoré vás na študentoch najviac vytačajú, ale zároveň vás vedia pobaviť? Kde začať? No, vytáča ma to, asi všetci už o mne viete, vytáčajú ma telefóny. Ako nehovorím, že ja som odporca telefónov, to si myslíte, ale vytáča ma používanie telefónov na hodinách, preto si ich zbieram a niektorí žiaci tomu neveria, že to robím. Tomu naozaj neverili. Neverili ste tomu. Takže toto ma trošku vytáča, tá ich taká možno nepozornosť, lebo venujú ten čas tomu telefónu nie že mne, ale tomu, čo sa im snažím dať. A čo ma ešte vytáča a na druhej strane baví? Ťažká otázka, neviem.
neviem, asi možno niektoré ich také otázky majú, niekedy je to až celkom vtipné, ako vidíte proste, že sa snažia tú hodinu otočiť do toho, že poďme sa rozprávať, neučme sa. A tak začnú tak nenápadne a proste ja ich mám už dávno prekuknutých, ale väčšinou sa aj, niekedy sa aj, nie že väčšinou, ale niekedy sa aj zapojím, proste už keď vidím, že očividne nemá to žiadnu cenu, tak prejdeme do tej konverzácie nejakej. Takže toto je celkom také funny, že si myslia, že asi ja som to nezažila, alebo som to neskúšala. Takže niekedy možno toto asi. Presne to možno, to bola možno taká moja podotázka, že tým, že vidia vlastne žiaci, študenti, že ste akož taká mladá, že ste ďakujem. Taká komunikatívna a naozaj ku nám vtipná, lebo povedzme si úplne, nie každý učiteľ sú takí, že vedia vlastne byť aj taký úprimný, možno taký ľudský k nám, že sú takí profesionálni, že naozaj povedať si svoje učivo. Takže možno sa vám niekedy nestalo, že niekedy tým, že akože ste v podstate taká, akože jedna z takých priateľských našich učiteľiek, že sa možno zachovali v nejakej oblasti, tak troška, že možno to už prestrelili nejakou možno aj otázkou? Niekedy možno áno, niekedy mám pocit, že čakajú ešte im poviem napríklad, neviem, číslo topánok, alebo neviem, čo nosím. A proste niektoré otázky idú až možno až cez, ale snažím sa to stále nejako tak otočiť, hej. Čiže nie je to také taký takzvaný, nemali sme ešte nejaký možno hrot, alebo ako to mám nazvať, čiže nie, toto v pohode. Zatiaľ, viem si to niekoho strážiť, dúfam. Poznáme vás ako mladú sympatickú učiteľku so zmyslom pre humor. OK. No, aká ste v súkromí? Čomu sa rada venujete? Napríklad, čo vás baví? No, v súkromí sa určite necítim taká mladá. Ako ma to opisujete, ale ďakujem, znie to dobre. A čomu sa venujem? Tak humor je taký, proste toto je moja taká možno cesta, možno aj taký obranný mechanizmus, ten humor a robiť si srandu zo všetkého, ale to mám asi aj vzhľadom na to, že mám 4 starších bratov, tak to už je taký, viete, automaticky proste sebaobrana, alebo ako to mám nazvať. Aj hej, máme to asi tak trošku v rodine. A vo voľnom čase, ak je možnosť, čo je málo kedy, alebo keď som bola mladšia, ešte, viete, som bola ešte niekedy aj mladšia trošku. Sa dá, to viete. Väčšinou knihy rada čítam a veľmi rada som mala rôzne seriály. Myslím, že to väčšina žiakov aj mojich vie, že som bola závislá na priateľoch. Takže toto je moje taký. Ale filmy, knihy, seriály, proste toto bolo také moje najčastejšie. A aj vonku, čo sa týka, myslím, že bicykel, turistika, také proste klasické by som povedala, ako možno väčšina ľudí. A vždy som mala také túžby, také nejaké handcrafts robiť, alebo ako to mám nazvať. To ma celkom tiež bavilo, ale nedošla som až do takého štádia, akého som vždy chcela, ale možno na dôchodku. Možno na dôchodku. Tak to ešte máte ďaleko veľmi. Vlastne, k tomu dostaneme. Že ale keď sme pri tých priateľoch, tak musím povedať, že je to aj môj najobľúbenejší seriál. Aká ste mladá! No, joj. Ale musím povedať, že na priateľoch sa veľmi dobre mi učila angličtina, lebo tým, že mám veľmi hovorovú angličtinu, nemám na také tie pravidlá veľmi, ale na to, že mám ju naozaj napočúvanú a viem, ako sa používa, tak možno aký charakter by ste opísali, lebo myslím, že veľa ľudí pozná priateľov, je to taká kultovka, takže možno aký charakter by ste povedali, že ste vy? Z tých 6. Ja som taký možno mix Moniky a Rachel dokopy. Lebo Rachel je také, na jednej strane mi príde trošku taká ľahko vážna možno trošku a možno taká stratená trošku. Niekedy sa tak cítim. A zase Monika má rada poriadok v istých veciach a zase v tom mám aj rada v istých, akože nie som až taká, že mám 11 druhov utirákov, hej, a podľa týchto delím. A vysavače na vysavače? Nie, vysavače na vysavače nemám. To nie, až takúto obsesiu nemám, ale niektorý taký mix možno, ale zase mám pocit, že je tam trošku aj Phoebe vo mne. Takže taký ty mix dievčat. Áno, ja som taký mix, proste taká trošku craziness tam z tej Phoebe jednej strany by som povedala, hej, mám také stavy sem tam, takže hlavne v piatok popoludní, takže čo vám poviem, takže také zúfalstvo skôr asi. No a už možno by som ešte naviazala takú jednu stránku teda z toho seriálu, ako som povedala, že som veľmi dobre učila angličtina. Akým vy možno beriete najlepšie, ako sa vám učila teda ten jazyk, lebo za mňa je jednoznačne tým, že aj titulky sú tam, to aj číta ten mozog a jednak počúva, tak ako by ste vypovedali, že... Presne toto je taká tá nazvaná praktická angličtina, alebo angličtina v praxi by som povedala.
ja som sa asi tiež najviac naučila presne cez rôzne filmy a seriály a potom aj tie knihy mi dosť dali a asi tam to tak najviac, aj žiakom to stále hovorím, proste nech počúvajú, alebo aj samotné pesničky, keď počúvate, tak snažiť sa aj pochopiť tomu textu. Čiže toto by som asi skôr fakt tie filmy, seriály a ja som na tom fičala, takže myslím, že tam som sa celkom akože nie, že vycibrila, ale tam to možno nejako aj tá taká láska k angličtine začala, nie že začala, no tam bola celkom dlho, ale potom som si ho asi uvedomila, takže asi tak nejako, tak postupne to rástlo. Boli ste teda ešte pred touto našou školou, ste ešte učili na inej a keby ste to možno troška mali porovnať, viem, že úplne učiteľia to neradi robia úplne takéto porovnanie, lebo každá je akože iným spôsobom v niečom. Výnimočná, povedzme si. Ale tak možno by som sa vás tak opýtala, že vidím, že máte jednak aj ten spôsob vašej výučby, aj tá jednak miestnosť je teraz taká už akože prispôsobená tej angličtine, že možno či ste nepocítili, že tu máte takú väčšiu možno nejakú príležitosť na tú nejaké upgradeovanie tej angličtiny alebo také hravá forma možno tým študentom to nejako vysvetliť, že viacej ste sa vy mohli tú vašu kreativitu do toho dať? Keď som prišla tu, som si skôr uvedomila, že tu potrebujem najprv spraviť to. Strať na mobily. Najprv to, čo zo stranu mám na mobily, presne tak, to bol hlavný cieľ, ale nie, potom som si uvedomila, že pre mňa to bol trošku šok, keď som prišla tu, že tu boli ľudia, ktorí nemali radi angličtinu, proste, ktorí to, že nevedeli, OK, lebo neverím, teda nedá sa, že by to každý vedel. Viete, ja som prišla z bilingválu a na bilingváli je tam jasné, že to ľudia chcú. Aj predošlá škola tiež bola bilingvál, lebo toto je už moje tretie pracovisko, čo sa týka školy. Takže pre mňa to bol zrazu šok, že aj na gymnáziu bol niekto, kto povedal, nemusím angličtinu, nemám rada, že to čo je? Proste dnes, čo každý všade angličtina, fičí na angličtine. Dobre, nehovorím, že máte všetci tu pekne spikovať, hej, na 150%, ale proste už len také, že OK, som s tým OK, áno, chcem sa to naučiť. Takže pre mňa toto bol asi najväčší upgrade, alebo ako to mám nazvať, že ukázať tým ľuďom a proste aj, že tá angličtina je dôležitá a proste nie je to až také strašné, ako to vyzerá s tou angličtinou. A možno som začala tými presne rôznymi motivačnými nápismi, že I can, I will, dobre, don't give up, never give up, podobné veci, lebo fakt sa to dá, len treba ich chcieť, no takže a to také vizuál, neviem čo, proste ja som taká, to je ďalšia taká moja uchylka, takéto rôzne tieto guilty pleasure asi presne, takéto, že rôzne motivačné, akože v takom význame, hej, že aby to aj trošku vyzeralo, proste aby ste neprišli do tej triedy, že 4 steny, ok, nuda, ale trošku nech, no tak aspoň sem tam ich donútim si aspoň prečítať niečo na tej stene, hej, že to je jazyk, že to nie každého chytne, tak si aspoň prečítajú Never Give Up a potom a toto tam je, tak aspoň si to tam preložia. Kiko tak sa pýtal, že nie, ako vôbec. Vy ste dnes mali možnosť sadnúť si so svojím nejakým bývalým učiteľom alebo možno niekým, kto vás akože viedol počas toho štúdia. Čo by bola tá jedna otázka, ktorú ste mu sa nikdy neodvážili položiť a aká by to bola? Asi, že čo si naozaj o mne myslel ten človek, lebo alebo ako ma vnímal a čo ma vôbec vnímal. Lebo ja som si tak minule aj uvedomila, skôr som si uvedomila, že keď som bola na strednej škole alebo aj na základke, proste som nikdy nemala ten pocit, že tí učitelia vôbec o mne vedeli. Ako bola som jedna z mnohých, ako proste stále máte niekoho, kto žiari vo všetkom, hej, tak možno je viac viditeľný. Ako nehovorím, že chcela som byť nejako viditeľná, ale nebola som si istá, či ma vôbec niekto tam akože takže vnímal. A keď ma aj vnímal, takže čo si možno aj ten človek myslel. A možno by som sa to opýtala napríklad mojej angličtinárke, ktorá ma tiež celkom tak motivovala vo všetkom. Teda niekedy ona ma začala učiť, tak vtedy som ešte možno taká viac bola naspídovaná na tú angličtinu. A tak možno, že či ma vôbec vnímala a ako ma vnímala. Možno toto by som sa asi spýtala. Myslíte, že by vás to niečom posunulo? Alebo že by vám to dalo nejaký možno feedback? Že vtedy mi ma to asi trápilo a možno aj zaujímalo. A teraz by to bolo už len také, že OK. Lebo osobne si myslím, že na čo sa hrabať v minulosti už asi takto si povedzme. Čo bolo a skôr sa treba sústrediť na to, čo je teraz. Akože to nie je také klišé. To ale veľmi pekne povedané. Ale sústredíme sa na to, čo je tu a teraz a čo bude, sa uvidí. Čo je najťažšie na roli učiteľa? Byť učiteľom. Aspoň ja si to tak myslím, byť učiteľom a byť proste je to náročné
lebo veľa ľudí nás vníma, teda študenti nás vnímajú nejaký malý teror alebo veľký teror, podľa toho, kto aký učiteľ. Proste, že stále od nich niečo chceme, stále neviem čo. Potom spoločnosť nás možno vníma ako tých, čo stále dudreme, že nemajú zaplatené za tú prácu. A doma zase nás možno vnímajú ako stále tých, čo len riešia doma školu a proste nevenujú sa rodine napríklad. Čiže je to náročné povolanie a hlavne keď to chcete robiť dobre, si myslím, takže asi takto. Dobre, a mám teraz pre vás taký menší challenge. OK. To som sa vás pýtala tie Gen Z slova. Okay. Či naše nejaké poznáte? Myslím si, že budete poznať, tak vy ste akože známi, hej, takáto naša generácia pomaličky. Takže, ale predsa len, že skúsim, hej, vám dať nejaké. Takže máme prvé slovíčko a je to rys. Charizma. Dobre. Máme, že skibidi. To je také niečo crazy, také akože, neviem, také... Také niečo absurdné, áno. Hej, áno. Také, okay, si. Potom máme tu, že delulu. Delusional, alebo niečo také, než proste, no, mimo. Wow. Myslím, že toto. Áno, a niektoré mám aj na nástenke, viete. Aha, tak to ste mi mali povedať. Ale nie všetky. Je to veriť niečomu, čo nie je reálne, nejaké akože prehnané predstavy. Čo znamená fr? Fr. Ja by som dala friend, ale to určite nebude friend, takže... Nie. Neviem, toto neviem. To znamená for real, akože fr, fakt sa to stalo. For real. Good to know. Čo znamená, ak má niekto red flag? Že červená vlajka, proste, že stop, akože výstražné, alebo v takom význame. Áno. Nejaká taká akože vlastnosť, alebo niečo na človekovi. Čo znamená boomer? Boomer, to mi minula Kristián, to nebolo to čo s videom a taký tam boomer, čo také... Boomerang, ale to je iné. To bolo iné. Rikiko. Počula som to slova, neviem. Toto boomer, akože my označujeme staršiu generáciu. Čiže mňa, dobre, okej. To som povedala, že ste s nami generácia práve, že? Okej, toto som neviem. A počula som, ale neviem, čo to je. Čo znamená sas? Ak je niekto sas? S-U-S? Yes. Suspicious? Toto viem. Veľmi pekne. To je veľa z angličtiny. Pardon. To bude naštudovať. Vidíš, že je dôležité. Takže čo znamená giat? To, že... To bude taký great niečo, neviem. Je to skrátka niečo? Je to skrátka niečoho a je to také, že výraz úžasu nad niečím. Okay. Giat. Ale ja to nepoužívam ani, ale akože... že vraj, no. Začneme to asi používať. Čo znamená GOAT, keď je niekto? Proste great of all times. Presne tak. Vynimočne niečo. Čo znamená fit check? Fit check? Ako FIT? FIT a check. To znamená, že nebude niečo s outfitom, že dobre, že akože dobrý? Že presne tak. Tak si dievčatá väčšinou poslala, že mám dobrý outfit. Aha, ten check mi tam nesedel, ale dobre. Tak check, taký akože, že checkneme to. Presne tak. Zase sa niečo nové naučím. Myslím, že to tiež anglicky, ale nesom si to no cap. No cap, to znamená, keď mám to na nástenke. Ale proste, že tak myslím, že bez hanby, alebo nie bez hanby, ale poviete, že otvorene niečo? Áno, tak bez klam, tak honestly. Honestly, hej, niečo také. No, čo znamená, keď povieme o niekom, že je NPCčko? Netuším. MPCčko je, myslím, že je nejaké centrum vzdelávania alebo niečo také. To bude niečo iné. Takže je to, keď o niekom povieme, kto pôsobí akože predvídateľne alebo že bez vlastného názoru, pretože sa tak označuje v počítačoch taká tá postava, ktorá nič neovplyvňuje dej, iba tam akože tak postava. Čo znamená sigma? Sigma, keď máte sigma boj, to je taký alfa samec, nie? Napríklad. Takže si je svojou vlastnou cestou, taký od stáda prejsť. Áno. Dobre, penčerka, mňa sa mi to páči. Takže čo je to, keď má niekto glow up? To nie je niečo, že ste super žiarivá? Neviem. Doslovný preklad, áno. Doslova by mi to išlo, ale hej. Áno. Znamená to napríklad, väčšinou sa to hovorí o chlapcoch, keď odchádzajú zo základnej školy a prídu akože na strednú a už akože tak sa vzmužia, že majú glow up, že akože aj taký výzorovo, že už sú takí akože, ale akože vraví sa to všeobecne, ak niekto začne cvičiť napríklad, že schudne, tak má taký glow up, že tak žiari viacej, áno, ako ste povedali. No a posledné mám, čo znamená, keď je niekto OG? OG, to tak staro znieje. Že je taký proste dôchodca, ale nie, to nebude toto. Neviem. Tak som povedala, že niekto je OG. Tak to bude, že
very good. Je to také, že original gangster, že označuje sa to niekoho, keď je niekto akože, mám to napísané, že niekto pôvodný, pravý, autentický, že je zakladateľ alebo nejaká rešpektovaná osoba. Napríklad o Separovi sa hovorí, že je OG, nejaký rapper, alebo... Separ viem, kto je, viem. Dnes to nehovorím, aby či si dávate prvé mlieko alebo cereály. Akože keď si hovoríte. Cereál je tak mlieko. Cereál je tak mlieko? A máte na to nejaký dôvod, či... Lebo ja to mám naopak. Nie, prosím, príde mi logické, že mám tie cereálie v miske, tak ich zalujem podľa toho, koľko mi... Lebo viete, keď dáte to mlieko a potom sypete a neviete, či všetko sa tam vám pekne ponorí. A takto si to pekne zelem a mám to pod kontrolou. A to aspoň tak to Dobre. Ktoré anglické slovo začína na F a končí na UK? Fňuk to nebude. Fňuk to nebude. Nie, to je nevhodné. Dobre, ďalej. Ale naozaj existuje slovo. Ja poznám flok napríklad. To OCK, flok by mohlo byť, ale tam je, hej, môže byť, nie? A končí na CK? Na CK, UCK. Tak flok. Ďakujem vám veľmi pekne, pani učiteľka, za to, že ste to zvládli. Snáď môžete teraz povedať vaše pocity, keď už máte potom. Prežila som. A som rada. Ďakujem. Takže ďakujem veľmi pekne, že ste takto s nami porozprávali. A ja ďakujem. A my sa vidíme pri ďalšej časti.